To je môj pás na gitaru, hej. Dnes, proste pásu. Priatelia, chcel by som dnes prvýkrát a poslednýkrát v živote použiť hudobný nástroj verejne. Totiž proste, k tomu som tu mal ešte nejaké poznámky, mal som vždycky sen hrať na gitaru a spievať, ale vždycky ma od toho všetci odrádzali proste. Ale proste odradiť mňa od hrania a spievania, to je ako odradiť Juraja Miškova od močenia v sprche. To je proste nemožné. A ja som si teda pred nejakými rokmi napísal jednu pesničku zo súčasnosti, o súčasných pomeroch mojich známych a mojich rovesníkov a tak ďalej. A o ich hodnotách a nazval som ju Žalúdočná slabosť. Nevedel som nikdy predtým, ako sa skladajú pesničky proste. Nemal som ani poňatia, ako možno skladať pesničku proste. Ja a hudba to bolo ako Marián Kotleba a Babkové divadlo. To je diametrálne rozdielne. Tak som si povedal, že zoberiem si zo pár náhodných akordov, dám ich za seba, napríklad 2-3 akordy a tak budem hrať. A to som zistil, keď som to po minúte urobil, že mám pesničku Adama Ďuricu. Takže som musel začať znova. Čo som chcel ešte na úvod tej pesničky povedať? Autorom textu tejto pesničky som ja a autorom hudby dúfam tiež ja. Vždy ma bavilo hrať na gitaru a napríklad začal som sa učiť nejaké akordy. Mám obľúbené akordy, nie jednu strunu nemám, tak preto to bude zle, ale mám obľúbené akordy, napríklad akord G. To bol on, to viem zahrať. To je môj obľúbený, ten budem hrať celú pesničku v podstate. A potom sú ešte také akordy, napríklad ako cismu, ktoré zahrať neviem, ako ste počuli. Také akordy tam nedávam. Už len na záver také dve technické poznámky. Neviem na tú gitaru skutočne veľmi dobre hrať, takže to zistíte sami. A jedna vec hádam na svete horšia ako moja hra na gitare, a to je teda spev. Dúfam, že to nebude nikomu vadiť, čo som aj chorý. A poprosil by som, ja tu mám takého asistenta, ktorý by mal zahrať so mnou. Peťo, ďakujem. Ty si istý? No jasné. Toto je otvárací akord G. Otvárací akord a bude to akord, ktorý bude tvoriť teda jadro aj záver. Peťo bude robiť vokály a on bude robiť druhú gitaru aj prvú vlastne. A tá pesnička sa volá Žalúdočná slabosť, napísal som ju na sociálnych sieťach mojich známych a neznámych. Na Facebooku poznám ľudí, ktorých nepoznám. A keď ich stretnem na ulici, na zem pozerám. Sú to rôzni ľudia, takí onakí, no vo svojej podstate sú všetci rovnakí. Všetci rovnakí. A toto je medzihra, priatelia. To je dlhá medzihra. Takže ak by niekto chceli, ja neviem, na záchod alebo na kebab. To vydržím. A ja som silný fyzicky a ty len duševne. O mojej snahe v posilňovni nemáš tušenie. No a keď sa vyzlečiem, už je nasleduje vzrušenie a ešte k tomu ako bonus majú zo mňa srdca búšenie. Zo mňa sa búšenie. Dobre. Tu sme cvičili 10 minút tuto. Teraz sme v polovičke pesničky. Teraz mením po hlave. A
A ja mám malý intelekt, stále sa fotím. Našpúlim si ústočka, selfie nedojím. A nech tam aj napíše, ja som škajda. A keď to mi vyvrátiš, tak bude ti bebe. Bude ti bebe. Toto nejak končí vlastne posolstvo tejto skladby. A ja sa chytám za hlavu, na čo sa to hráte? Pane Bože, pičo, v tých hlavách máte. Niekedy, keď vidím tie vaše spôsoby, žalúdočná slabosť na mňa pôsobí. Žalúdočná slabosť na mňa pôsobí. Na mňa